in numbers too big to ignore. And I know too much. Helena? Сися заснул, Билла. Jej, tak to sa veľmi teším s tebou. Ja? No... Hej, stále slobodná. Ale vieš čo, ja si veľmi užívam toto obdobie. Ja by som teraz ani vzťah nechcela, nie. No, tak to ti veľmi prajem. Som žena. Som silná, múdra žena. Som neporaziteľná. Dokážem zarevať ako lev. Už nebudem na zemi. Som silná žena. Áno. Áno. Jej. Už aj Helena.